Ty kokos. Takže ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Stumble Guys a budeme sa pokúsiť vyhrať jednu hru. Ak vyhráme jednu hru, som spokojný. A audio, to si znížime. No. Takže. Okej. Toto je bomba. Kámo, ja som najlepší. No. Do pekla. Nie, nie, do pekla. Ktorý som? Dobre, ďalšia hra bude... Mám táto blbosť. Aha, to viem asi čo je. Dobre. Ty kokso. Do pekla. Do pekla! Nie! To už niekto dokončil, že? Dobre. To... Nie! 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 Ja som to nestihol. Keby som nevyvázal, tak to dám. Vodopady. Bomba. Toto mám rád. V tomto som úplne najlepší. Dobre, ideme. Dobre. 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 Tak. Nie. A ideme ďalej. Dobre. Dobre. Ale, no. Dobre. Bum. Sme druhý. Nice. Dobre, toto nemám rád. Dobre, musím sa ísť sústrediť. Easy, dávame. Easy. Easy. Nie! Aha, ideme odtiaľto. No. Dobre. Ideme. Nie! Bože. Bomba. A nie, toto mám rád. GG. Tak nič, tak nedám to asi. GG. Ste nedočkali príliš. To musíte robiť tak ako ja. Spadať. Ktorý som? 7. Dobre. Len tak som to dal. Jaj, bože, takže... Tunák sa musíme sústrediť, toto už ľudia poznáme. GG. No jasné. Dobre, takže ja idem takto semak a ja nebudem vymýšľať. Ja zostanem tu s mojimi kamarátmi, hodní kamaráti. Yes! Ideme! Sme prví. Nice, ľudia. Nice. Bomba. Yes, kámo, my sme prví. To vôbec nemám rád. Yes! Toto bolo ľahké. Yes! My sme prví. Free. Aha. Nejaké kolo. Tak čakaj. Čo nám padne? Nie, ale to... To je strašne zlé kolo. Crash? Ty koksu. Ty... Ja mám... Ja som si myslel, že mne sa to neuložilo. Ľudia, ja vám to teraz vysvetlím. Ja som toto hrával kedysi dávno. Ja som si myslel, že mne sa to akože neuložilo, ale mne sa to uložilo. Takže to znamená, že kámo, ja mám špeciálny skin, čože bomba. Kámo, som najlepší. Nice. Ktorý skin si mám vybrať? Tento. Takže ja budem najlepší z nich teraz s týmto skinom. Bombový skin úplne.
Úplne easy. Dobre, ideme. Nič nevidím, bomba. Dobre. Ideme. Yes. Dobre. O nie, veď ale. To si... Yes. Dobre. To dáme ľudia. Bomba. Ideme. Ľudia, musíte dať like. Ja som najlepší v Stumble Guys. No. No takže čo dostaneme? Yes, dobre. Toto sa mi páči, lebo toto mám rád. Takto, potom takto, tak. Sme druhý. Dobre, nice. Nice. Toto mám rád ľudia. Toto si pamätám, túto mapu, nemám ju rád. Takže kvalifikovaný bude len jeden. Ľudia! Yes! My sme to dali! Ja som najlepší. Hej, reálne, ja som najlepší. Stumble Guys. Aha, enter kód. Čo tam dáme? Ja podporujem Liškyho. Ok, takže toto by bol koniec tohto videa. Dajte like a odber a... no, čaute.